Nadi, Vidi. Mike Spirit pro vás dnes tady, teď. Kamu, co tě inspiruje, co tě posouvá dál, jaká muzika tě zajímá, co posloucháš, co je pro tebe inspirací? 8 otázek v jedné, to celé. Hej, pojď. Keď se pýtaš na tu inspiraci, tak podľa mňa je to taká veľmi jemná až ťažko definovateľná vec, že nepoviem ti nejakú šablónu, že ja neviem, zapalím si sviečky vo vani a čítam si oné romány a potom to príde. Vždycky proste nejak ináč, je to individuálne, niekedy tá inšpirácia príde za mnou, keď to najmenej čakám, keď ja neviem, idem spať, alebo som sprche, alebo hocikde. Ale za tie roky som sa naučil malý trik, že nájdem si kľudné miesto, kde si môžem pustiť tú hudbu, ktorú potrebujem na tú danú skladbu, a keď mám so sebou proste oné správnu vibráciu, keď nemám, tak kanabis mi väčšinou pomôže si ju navodiť a proste väčšinou strávim pár dní alebo pár chvíľ s tou hudbou a s tou myšlenkou, s tou témou, ktorú chcem rozvinúť, a počas sa to príde, že to z mňa vyplynie nejak samé proste. Je to strašne ťažko povedať, že jak to chodí, ale tak to nejak. Tak jak cítiš hraní na Slovensku a u nás v Čechách? Cítiš v tom nejaký rozdíl v publiku, v atmosfére? No, cítim, že v Čechách aj v tých menších mestách a v tých podstate dedinách alebo malých mestečkách je to stále také proste také kvalitné, také živé, ale nehovorím, že tam je veľký rozdiel, nie je tam veľký rozdiel medzi Slovenskom a Čechami, je to v podstate to isté, je to o tom, jak tá energia sa urobí v tom danom momente, v tom klube proste. Nevidím tam rozdiel medzi Čechami a Slovenskom, skôr proste individuálne. Koncert od koncertu sa to mení, ale vždycky to je akože v pohode. Niekedy to je extrémne vynikajúce, niekedy to je len dosť dobré, ale proste je to fajn, v Čechách aj na Slovensku. OK, díky, skvelý. Poďme dál, je tady taková vec, v poslední době hodně se kopíruje, hodně se stahuje, máš nějaký svůj názor na to, jak má jít dál tahleta hudební produkce u nás? Tak to si netrúfam si povedať, že čo majú robiť ľudia, že ktorým smerom sa majú uberať. Půjde to dobře dál? Myslíš si, že bude to v pořádku? Bude se dál prodávat ty nosiče? Má smysl nahrávat ty alba? Pozri sa napríklad, všetci hovorili, že doba CDček je dávno preč, že už CDčka sa nikdy nebudú predávať. Ja som vydal album tento pred skoro 4 mesiacmi a už je ich skoro 10 000 medzi ľuďmi. To znamená, že to úplne vyvracia teórie o tom, že ľudia nekupujú CDčka. Ide tu o to, že ľudia si kúpia to, čo chcú podporiť, a ja som veľmi rád, že ľudia cítia to tak, že podporujú ten album, že si ho kupujú, že chcú mať originál doma, že chcú proste mi vrátiť časť tej energie, ktoré som do ňoho vložil, a časť toho proste úsilia. Aspoň tým, že si ho kúpia za, ja neviem, 10-12 eur, 250-300 korún českých. Není to až tak veľa, aby si podporil to, čo ti dáva silu, keď to tak je naozaj, veď proste. Takže ja som rád, že som tú teóriu vyvrátil, že CDčka sú mŕtve. A som rád, že tento album sa predáva, že sa ľuďom páči, a na koncertoch je to vypredané a proste tam cítim tam krásnu energiu od ľudí. A dúfam, že to bude trvať večne. Skvělý. Zeptáme se tě na to, co tě třeba sere v poslední době. Je něco, co ti vadí? Je něco, co tě žere na tom našem světě tady kolem nás? Je takých veľa věcí. Nechcem právě o tomto hovorit, aby o tom tam byl ten rozhovor, ale je prostě veľa věcí, kterých se dějí zlé věci.
či už je to v našich končinách, proste oné politicky motivované protesty a toto všetko proste, že je super, že si ľudia uvedomujú, že niečo tu není v poriadku, že sú tu ľudia, ktorí okradajú obyčajných ľudí a tak ďalej, ale to sú není problémy, ktoré sú akože podľa mňa reálne problémy, sú to iba také veci, situácie, ktoré treba riešiť. Ale je veľa aj zlých problémov vo svete, ja neviem, nechcem tu spomínať oné kokot amazonské pralesy a pičoviny proste, vieš, je toho veľa proste. Jak říkáš, presne tak to je. Majky, máme tady na tebe věc, zkus nám říct, je něco, co tě zajímá na české hudební scéně, je tady něco, co tebe bere a co posloucháš z té české věci? No minulý rok vyšlo pár zaujímavých titulov podľa mňa. Čo si tak narýchlo spomeniem, Hugo Tox vydal dobrý album, Hugo je pán, pozdravujem ho. M.A.T. vydali super album Euroflow, India Beach, viem, že chystajú nové veci, teším sa na to, ale čo najviac zo všetkého cením z minulého roka českej scény je Nironikov a Víčov spoločný album Noma 2, ktorý si púšťam aj v aute ako jediný z československej scény, ktorý mi tam koluje. A je to pán, preto s ním robím a preto si myslím, že je super, že je to taký človek ako Nironik v Českej republike, že sem priniesol kus toho ozajstného newyorského černošského muzikantstva, ktoré proste on reprezentuje, a zdraví Nironik, je to pán. Hej, my ti moc ďakujem a ďakujem za tvoj rap, ktorý tady je a je skvělej. Díky.